Keď matka volala svoju dcerku, aby jej pomohla plieť na záhonoch purinu, dievčatko povzdychlo. A nemohli by sme radšej pestovať burinu? Burina nepotrebuje žiadnu starostlivosť, no burina neprináša ani žiadnu úrodu. Ušľachtilé plodiny však potrebujú starostlivosť a odmenou je bohatá úroda. Tieto ťažkosti sú dôverne známe všetkým pestovateľom a preto sú dobrým príkladom na pochopenie a prijatie výzvy svätého Pavla, ktorú adresoval veriacim v Korinte. Pripomína im, že sú chrámom živého Boha a majú sa preto očisťovať od každej poškvrny tela i ducha a posvedcovať sa Božej bázni. Svätý Pavol si počína ako správny pestovateľ ušľachtilých rastlín. Pozorne si všíma, čo by mohlo udusiť život mladej kresťanskej komunity. Bez okolkov poukazuje na konkrétne veci. Žiarlivosť a svára, prípady nemravnosti. Poukazuje na roztržky v cirkvi. Vystrihá dokonca pred pohanstvom. Ak by sa tieto skutočnosti ponechali bez povšimnutia, rozbujneli by sa do takej miery, že by to znamenalo zánik tejto mladej cirkvi. Táto výstraha venovaná korinskej cirkvi sa dá, ba musí sa aplikovať v živote každého jedného kresťana. Sme predsa chrámom živého Boha. Preto musíme vytrhávať všetku burinu, čo znesvecuje tento chrám, o to skôr, že môže udusiť vykličené čnosti v našom srdci.